Ako by si charakterizoval svoju postavu? Je to policajný vyjednávač, ktorý sa ocita v kríze svojho života, aj zamestnania, aj vzťahu. A tá situácia hraničná, do ktorej sa on zamotá, dostane ako policajný vyjednávač, tak mu pomôže si vyriešiť aj vzťah, aj ten život trocha a ho to posunie na nejakú cestu. Je to človek, ktorý zlyháva v práci, konfrontuje sa s nadriadenými a práve táto jedna situácia, do ktorej sa dostane, mu obráti život na ruby. Veľmi je to herecky vďačné.